Čaute všetci, moje meno je Kristián. Určite si videl už nejaké moje video, venujem sa barberingu a toto bude nový spôsob, ako budeme spolu komunikovať. Nakoľko v salóne som skoro každý deň, tak ťa nepozývam len do svojej práce, ale pozývam ťa k sebe domov a niekde, kde to mám rád. OK, a nebudeme sa baviť len o strihaní, ale aj o nejakých spoločných hodnotách. Takže díky moc za pozornosť. Keď chceš o mne vedieť viac, nezabudni sledovať Instagram, Reelska, ktoré vydávam teraz pravidelne. Nezabúdaj na to, že nie je to len o strihu, ale ty a ja tvoríme komunitu. Díky moc a vidíme sa. OK, takže ako som povedal, robím to pre svojich ľudí, pre svoju komunitu. Striham rok a pol a som za to rád. A keďže ty mne dáš tento dobrý pocit, tak teraz ti ukážem, čo dáme tebe na oplatku. Na oplatku, čo cieme. Diga, aká je si energia, Jones? Ďakujem pekne, môžeš ma sledovať, čau.